Deti, dnes urobíme si takú trošku netradičnú hodinu s tým, že nedávno sme čítali o babke a vnúčke. O čom bol ten príbeh? O koláči. O koláči. Aký koláč piekli, Klárka? Výborne. Takže dnes my si upečíme spolu takýto koláč. Takže máme tu ovocie, ktoré začína na Č. Čučoriedky, potom aké? Češne. A ešte? Na Č? Máme aj na obraz. Čo si myslíte, prečo som toto nachystala? Áno, sú tu všetky potrebné veci, z ktorého urobíme koláč. Takže povieme si, čo je toto? Cukor, je tu trstinový cukor, taký zdravší, vraj. Áno. Vajíčka. Maslo. Olej. Výborne. Tu mám trošku soli. A potom poznáte ešte toto? Vanilkový cukor. A toto je prášok. Výborne, vidím, že dievčatá pomáhajú mamičkám, že vedia, čo to je. Čučoriedky. Vidno to, že? Prvá bodka. Nie. A. Neviem, že si to napísala. Dobre? Zatlieskame si všetci za spoluprácu. Ďakujem vám. Zvládli sme to na ako? Na jednotku. Super. Dobre. Tak mojím cieľom bolo, aby deti sa dokázali učiť aj iným spôsobom ako klasicky, aby som ich dokázala zaujať a myslím si, že teda radi sa učia zážitkovo,
Takže sme si pripravili práve tento koláč, aby mohli možno aj doma ukázať, že niečo vedia, že vedia niečo odvážiť, namerať a pomôcť hlavne nám, rodičom. Áno, tak si ho pekne požehnáme, aby naozaj...